Sveter predstavuje na jeseň veľmi všestranný kúsok a to nie len preto, že je pohodlný, ale môžete ho vrstviť, kombinovať a nosiť aj s inými prvkami z vášho šatníka. Takže dneska si ukážeme veľmi cool a inšpiratívne kombinácie, ako môžete posunúť váš obľúbený svetrík na vyššiu úroveň. Poďme na to. Ako prvú možnosť tu máme šál, kedy si ho môžete prehodiť cez ramená. Vyzerá to cool, elegantne, najmä ak sa farebne hodí s iným kúskom, ktorý už máte na sebe, ako v tomto prípade trenchcoat. Druhá možnosť, ako nosiť svetrík, je takto si ho elegantne prehodiť cez ramená, ako bohlerko alebo šatku, najmä keď je chladnejšie. Ak máte na sebe jednoduchý sveter, ako v tomto prípade, môžete celý outfit oživiť opaskom, ktorý vám vytvorí okrem toho aj krásnu postavu. A zdôrazní samozrejme váš pás. Svetrík môžete ale využiť aj ako vrchnú vrstvu, alebo ho nosiť k nejakým priehľadným kúskom, ako v tomto prípade maxi priesvitná čipkovaná sukňa. No a pre vibe, ako z 90. rokov, si môžete takto previazať sveter okolo pása. Úzky, tenký alebo takýto neutrálny svetrík môžete nosiť aj ku maxi sukni alebo ku akékoľvek sukni. A samozrejme svetríky môžete nosiť aj ku slávnostným kúskom, aby ste boli stredobodom pozornosti. Tu vidíme, ako sa môže sveter nosiť v tzv. Sandwich metóde, kde máte takýto skrátený svetrík navrstvený na košelu a cez to ešte máte poprehadzované sako, bundičku alebo nejaký iný trenchcoat. Sveter však môžete nosiť ale aj ako šaty, ako v tomto prípade. Samozrejme je lepšie, ak bude sveter oversized a k nemu si oblečíte nejaké cool pančušky a koženú kabelku. Štýlové a mladistvé. No a sveter si môžete obliecť aj pod sako alebo pod oblek namiesto košele a máte skvelý pracovný outfit. A pre tie, ktorým jeden sveter nestačí, môžete kombinovať aj dva svetre. No nevyzerá to cool a štýlovo. Je to prekvapivý a nečakaný spôsob, ako môžete nosiť sveter a ukážete tým svoj osobitý štýl. Takže mi daj vedieť, ktorá kombinácia sa ti páčila a aké tipy alebo stylingové inšpirácie by si chcela vidieť v budúcom videu. Ahoj!